ale ja naozaj teraz odovzdám slovo Peťovi Kašovi. Dúfam, že nás veľmi neunavíš a že nám naozaj vecne a výstižne povieš o všetkých variantoch. Hovorí sa, že pri ich je 5, potom padlo, že sú len 3. Nechám priestor k tebe, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som vám teda prezentoval navrhované varianty. Hovoríme o úseku cesty, rýchlostnej cesty R2, zvolen východ, zvolen západ. Isto máte vedomosť, že mesto Zvolen je teda okrem toho, že je významným železničným uzlom, je aj významným dopravným uzlom, pretože sa v zastávanom území mesta u nás stretávajú a v budúcnosti budú stále stretávať dve trasy rýchlostných ciest. Je to vlastne prepojenie Slovenska v smere zo západu na východ a prepojenie Slovenska v smere z juhu na sever. Našou geografickou polohou, tým, že sme vlastne na strednom Slovensku, sme v strede Slovenska, tak sa tu stretávajú aj tieto významné cesty, priamo na území mesta. Samozrejme, zodpovedné orgány a inštitúcie, ako je Národná diaľničná spoločnosť, to riešia. Našim úmyslom je teda dobudovať cestnú sieť, diaľničnú sieť a sieť rýchlostných komunikácií tak, aby odpovedala súčasným požiadavkám. Viete, že nárast automobilizácie stále rastie, nemáme už v rodinách jedno, ale viac aut, čiže je potrebné vyriešiť aj túto sieť rýchlostných ciest a postupne sa teda buduje. Máte vedomosť, že v blízkej dobe bude skolaudovaný, predpokladám, že do konca tohto roku bude skolaudovaný ďalší úsek rýchlostnej cesty R2. Myslím, že v nejaké obdobie, blízke obdobie dozadu bol vybudovaný prvý úsek od Detvy po Pstrušu a teraz úsek má pokračovať až po Zvolenskú Slatinu. Čiže na tejto mape niekde v Zvolenskej Slatine bude končiť ten novobudovaný úsek. Je to teda už rýchlostná cesta štvorpruhová, ktorá bude teda odťažovať existujúce sídla na tej trase a bude ich obchádzať. Cieľom je teda, aby tá veľká doprava, tranzitná doprava neprechádzala cez zastávané územia miest a obcí, ale teda aby ich obchádzala, aby obťažila dopravu. To je úmyslom aj v meste Zvolen. V meste Zvolen vlastne tá rýchlostná cesta v súčasnosti ju nahrádza terajšia učenecká cesta. Terajšia učenecká cesta, ktorá vlastne rozdeľuje zastávané územie mesta na viacero častí, najmä teda obytné časti Sekier, Bukovinka, Môďová sú na jednej strane, na južnej strane tej cesty a ostatné zastávané územie na severnej strane tej cesty. V súčasnosti celá tá doprava, alebo väčšina tej dopravy prebáva práve po učeneckej ceste. To je dôvod, že je tam veľký počet aut a samozrejme všetci vieme, že v čase dopravných špičiek to už robí výrazné problémy. Určite obyvateľia Sekiera máte problémy v raňajších a povedňajších hodinách, ako vy zo svojho sídliska, ako sa dostať do práce a takisto povedňajších, ako sa vrátiť naspäť. Ja osobne som to tiež začal pred 2 týždňami. Tam sú veľké zdrženia už na tej ceste a znepríjemňuje to všetkým život. Takže úmyslom je veľmi potrebné pre mesto, aby sa tento úsek komunikácie odťažil, dopravne odťažil a aby to bolo vyriešené. Všetci spoločne, odborníci, Národná diaľničná spoločnosť, Dopravoprojekt, zastávame ten názor, že ak sa to nepodarí a nepríjme sa žiadny z týchto navrhovaných variantov, tak to bude najhoršia alternatíva pre mesto. Tým, že sa dobuduje vlastne ten štvorpruhový úsek ďalej až po v súčasnosti po Pstrušu, zájde tu po Pstrušu a bude to pokračovať ďalej a nedokážeme my spoločnými silami previesť tú rýchlostnú cestu cez mesto tak, aby sme odťažili tú učeneckú cestu, tak situácia na učeneckej ceste bude len horšia a horšia, budú tam väčšie zdržania, takže je potrebné riešiť tú situáciu. Celé toto sa robí v rámci tzv. Štúdie uskutočniteľnosti. Navrhované sú varianty, tak ako spomenula pani primátorka. Všetky tie varianty budú ďalej posudzované a na základe takého multikritériárneho hodnotenia bude vyhodnotený najvýhodnejší návrh. Bude sa zase možné verejne pripomienkovať. Príhodné je, aby sa čo najviac ľudí toho účastnilo, aby sa dávali pripomienky, potom to dotknuté orgány vyhodnotia a bude vybratý výsledný najvýhodnejší. My sme teraz v štádiu pracovnom, kde mám spracovateľ tej štúdie uskutočniteľnosti, to je spoločnosť Dopravoprojekt, ktorá má ináč pobočku aj pozvolenie, čiže sú to miestni projektanti, poznajú veľmi dobre miestnu situáciu, majú zmapovanú, tak nám navrhli v súčasnosti
Pôvodne bolo posudzovaných 5 variantov, čiže ozaj sa príkladne venujú tomuto úseku. Ja neviem, či vôbec existuje na Slovensku taký úsek, kde by bolo toľko variantov navrhnutých. Sú to teda varianty, tie dva severné, ako spomínala pani primátorka, to je oranžový variant a modrý variant, a potom sú to varianty južné, to je variant bledomodrý, ktorý je trasovaný v úseku Lučeneckej cesty, ale je to samostatná komunikácia, to znamená, oddeluje terajšiu Lučeneckú cestu od tranzitnej dopravy. Vysvetlím to bližšie konkrétne pri tom variante. Potom je to variant zelený, ktorý vlastne už ide mimo trasy Lučeneckej cesty, je to tunelový variant, sú to kratšie tunely, ktoré vlastne zase spôsobujú to, že tranzitná doprava pôjde tými tunelmi a nepôjde v trase Lučeneckej cesty, to znamená, veľká časť dopravy z Lučeneckej cesty pôjde vlastne tunelmi a odťaží sa Lučenecká cesta, tým pádom sa zlepšia podmienky. A potom je to variant tretí, fialový, ktorý je takisto tunelový, ale ešte južnejšie odsúva vlastne tie tunely od zastávaného územia mesta. Momentálne teda, ako spomenula pani primátorka, sme v situácii, že máme pripomínkovať najmä tieto tri južné varianty. My sme sa tým teda už zaoberali, možno máte vedomosť, rokovalo sa o mestskom zastupiteľstve o tom. Za mesto zvolené spolu s odbornými komisiami, komisiou dopravy, najmä komisiou dopravy, sme k tomu dali pripomienky k tým variantom a odporúčili sme všetky tie tri varianty do ďalšieho posudzovania. Takisto dostávame názor, že by bolo veľmi zlé, aby sa v súčasnosti niektorý z tých variantov vylúčil, pretože prídeme o dobré riešenie. V súčasnosti nerozhodujeme o tých variantoch, len teda navrhli sme, aby sa ďalej posudzovali. Takže ja by som teraz prešiel k jednotlivým variantom. Začal by som teda tým bledomodrým. Nazvaný je variant mestský. Čo je potrebné na začiatok povedať? Každý tento variant začína až pri križovatke na Budči. Hovoríme tu o tranzitnej doprave, čiže hovoríme o doprave, ktorá prichádza z Bratislavy, prechádza našim mestom a pokračuje, ja neviem, na Lučenec, na Košice. Hovoríme teda o doprave tranzitnej, ktorá prechádza z Banskej Bystrice, na Lučenec, na Košice. Hovoríme o diaľkových smeroch. Preto tento variant začína až pri Budči. Kto pozná dopravnú situáciu a Budči, tak vie, že tam isté smery chýbajú. My sa smerom zo Žiaru nad Hronom môžeme dostať popod Pustý hrad na Lučeneckú cestu, avšak nemôžeme sa dostať z Banskej Bystrice. Vozidla, ktoré smerujú z Banskej Bystrice na Lučeneckú cestu, aj vy obyvateľe Sekyra máte možnosť zísť po ceste 1/66, to je teda okolo sídliska Západ Tepličky, alebo ísť cez mesto. V prípade, že bude zrealizovaný tento variant, tak bude možné pokračovať ešte stále po rýchlostnej ceste R2, to znamená po tej rýchlostnej komunikácii smerom od Banskej Bystrice. Nebudete musieť schádzať na križovatke, teda pri Kováčovej, nemusíte ísť cez sídlisko Západ Tepličky po ceste 1/66, ale budete môcť odbočiť až na križovatke na Buči a pokračovať teda novonavrhovaným variantom. Prečo je to dobré? Nebudú potrebné zdržania, ktoré sú v súčasnosti na ceste 1/66. Keď prichádzate teda okolo sídliska Západ Tepličky, viete, že tam máte dve svetelné riadené križovatky, na ktorých je treba čakať. Znamená to teda znova časové zdržanie, okrem toho to má aj negatívne vplyvy na životné prostredie. Auta tam stoja s naštartovanými motormi, výfukové plyny, exhaláty. Nemá to tým, že budete prekonávať dlhší úsek, ale nebudete stáť, tým pádom tá spotreba sa nebude veľmi odlišná ako pri tej kratšej trase. Čiže každý z tých variantov aj tento uvažuje o dobudovaní tejto križovatky na Buči. Čiže budete môcť na tú Lučeneckú cestu a na tento variant výjsť aj smerom od Bystrice a takisto aj do Bystrice sa budete môcť dostať, ale to znova nebudete musieť ísť cez centrum mesta. Pokračujem ďalej v tom variante. Tento variant ide jestujúcou komunikáciou, teda popod Pustý hrad. Poznáte to medzi pohoriami Veľká stráž a Pustým hradom. Pokračuje ten variant. Ja to posuniem. Okolo čističky odpadových vôz, tak ako v súčasnosti mostné prepojenie ponad sútok rieky Hron a rieky Slatina, alebo teda pri sútoku rieky Hron a rieky Slatina, tam je už v súčasnosti mostné prepojenie vybudované, teda mostný objekt vybudovaný a pokračujeme v existujúcej trase Lučeneckej cesty v podstate až po areál všešportového štadióna. V tomto úseku
Bude rýchlostná cesta v trase Ruševeckej cesty, avšak rozšíri sa z existujúcich dvoch pruhov na 4 pruhy. V tomto úseku je vlastne Ruševecká cesta a rýchlostná cesta jednou komunikáciou, avšak v tomto úseku nie je to zastávané územie mesta, čiže je pravdou, že v tomto úseku tá doprava zostane taká, aká je. Aká je v súčasnosti. Tu nás sa to dopravne veľmi neodťaží, keďže tie komunikácie, vlastne je to jedna komunikácia. Odlišná situácia je ďalej v tomto bledomotorovom variante. A čo je podľa mňa veľmi zaujímavé a veľmi dôležité pre tento variant, že už ďalej od všešportového štadióna rýchlostná komunikácia vchádza do tunela. Teraz to mám správne. Tu je teda všešportový štadión alebo futbalový štadión, hotel tenis a tu na bude vybudovaný nový tunelový portál a tu na cez tie územia, kde Ručenecká cesta je najbližšie k zastávaným územiam Môťovej, Nižovca, tak kde sú najbližšie doby v tej existujúcej komunikácii, tak tu na je už vlastne tá rýchlostná cesta prevedená popod zem v tuneli a tunel vychádza v tomto mieste, to znamená vychádza niekde, povedal by som, za jestvujúcim premostením ponad rieku Slatina, hej, terajšej Ručeneckej cesty. Pri predajni plynu, aby ste si to vedeli predstaviť. Čiže tu je tá rýchlostná cesta celá v tunelovom variante. A ďalej pokračuje úplne odlišnou trasou od Ručeneckej cesty, úplne odlišnou trasou pokračuje až po obec Lieskovec. Čiže toto riešenie má za následok, že tie autá, ktoré neprichádzajú na Sekier, neprichádzajú do Bučiny, do Riazu, sú to transitujúce vozidlá, tak tie môžu využiť tento tunelový variant a pokračujú samostatnou cestou a naviažu sa teda už až pri Zvolenskej Slatine na existujúcu rýchlostnú komunikáciu. Týmto riešením sa odťaží existujúca Ručenecká cesta, a Ručenecká cesta je tu naznačená touto zelenou farbou. Tá vlastne bude v existujúcich parametroch, ako je v súčasnosti, s existujúcimi križovatkami, s existujúcimi križovatkami do Môťovej, s existujúcou križovatkou na Bukovinku, s existujúcou križovatkou na Sekier, bude v nezmenenej trase, v takom istom šírkovom usporiadaní, ako je v súčasnosti. Akurát, čo je veľmi príhodné, že predpokladáme, že možno viac ako polovica vozidiel bude prechádzať tých tranzitujúcich, to sú práve tie tranzitujúce vozidlá, pôjdu do tunela a samostatnou trasou a Ručenecká cesta bude určená teda najmä pre cieľovú dopravu pre obyvateľov sídliska Sekier a pre jednotlivé, teda pre ostatný výrobno-dopravný areál. Hej, čiže týmto riešením myslíme aj toto riešenie výrazným spôsobom odťaží Ručeneckú cestu a výrazne pomôže teda tej dopravnej situácii, ktorá sa tam v súčasnosti nachádza. Z tej rýchlostnej cesty tie tranzitujúce vozidlá budú môcť zísť. Tu je navrhnuté nové križ alebo nový výjazd z tej rýchlostnej komunikácie, to sme niekde oproti Bučine a Kronošpanu, hej, oproti tej ich centrálnej budove. Tu bude nové dopravné pripojenie. Kadiaľ bude môcť sa zísť na tú súbežnú komunikáciu na terajšiu Ručeneckú cestu a súčasťou vlastne toho bude ešte nové mostné prepojenie tej Ručeneckej cesty, čiže budete môcť ísť nielen terajším mostom pod zámok, ale bude nový most do lokality Hlbiny, to znamená obyvateľia Sekiera sa z tej Ručeneckej cesty budú môcť dostať aj novým mostom do Hlbín a do centra mesta. Čiže nie len to, že sa obťaží Ručenecká cesta, ale spraví sa aj nové dopravné pripojenie smerom do centra mesta. Čiže to dopravné pripojenie obyvateľov Sekiera a týchto južných častí mesta bude mať aj nové dopravné pripojenie do centra mesta, kapacitne vyhovujúcejšie, čiže kratšie by ste sa mali dostať aj do centra mesta. O tomto teda hovorí bledomodrý variant. Bledomodrý variant hovorí aj o tom, že budete môcť využiť aj trasu rýchlostnej cesty, ako obyvateľa Sekiera, zídete tu pri Bučine a vrátite sa Ručeneckou cestou už naspäť teda do sídliska Sekier, do sídliska Bukovinka, na Nižovec. Takýmto spôsobom to bude fungovať. Trasa teda pokračuje ďalej smerom
východným, ako som povedal, tu si ju môžeme pozrieť. Tu na tá trasa už ide vlastne nezastavanými územiami. Ide nezastavanými územiami, tu nám už nie sú potrebné žiadne tunelové varianty, ona pôjde vlastne v podstate po teréne, ale to sú nezastavané územia medzi teplárňou a medzi vodnou nádržou Moťová. Tu na je pravdou, že Precha zasahuje do časti záhradkárskej osady kúskom, ale ináč ide teda, je trasovaná nezastavanými územiami a pokračuje teda až po ten už v súčasnosti pripravovaný úsek po Zvolenskú Slatinu. Tu je ešte ďalší zjazd a ďalšia križovatka pri obci Lieskovec, iste to poznáte, čerpacia stanica pri obci Lieskovec. Tu sa bude znova dať zísť a vyjsť na tú rýchlosnú cestu R2 a úsek teda končí pri, pred obcou Zvolenská Slatina, ona je ten vršok, existujúca komunikácia 1/16, ako prichádzame do Zvolenskej Slatiny. Vidíte už v súčasnosti, kto tady chodí, už sa tu buduje dopravné pripojenie na tú v súčasnosti budovanú rýchlosnú cestu, je to jedna tá žltá komunikácia. Čiže asi takýmto spôsobom vyzerá bledomodrý variant. Ďalší variant, ktorý je navrhovaný, je variant zelený. Znova, pre tento variant platí, že znova pri každom variante bude dobudovaná križovatka pri Hudči. Čo ešte som nepovedal, v budúcnosti bude riešená aj terajšia cesta z Krupiny, ktorá prichádza vlastne do Lučeneckej cesty, sa napája vlastne pri hoteli Tenis, poznáte tú novú budovanú mimoúrovňovú križovatku. Všetky tieto varianty počítajú aj s tým, že aj tá Krupinská cesta bude odťažená rýchlosnou cestou R3, novým tunelom popod Pustý hrad, ale je to ďaleký výhrad, ale každý variant z toho s tým uvažuje, to znamená, že v budúcnosti sa bude možné pripojiť aj R3 na každý tento variant pri križovatke pri Kuši. Ale pokračujem ďalej. Zelený variant, teda ako som spomínal, je teda z väčšej časti tunelový, avšak tunely sú kratšie ako pri tom ďalšom, ešte južnejšom fialovom variante. Tak ako pre bledomodrý variant aj pre zelený platí, že medzi Veľkou strážou a medzi Pustým hradom to pôjde v trase jestujúcej komunikácie, tá je vlastne v súčasnosti štvorkruhová. Znova most, jestujúci most ponad pri sútoku rieky Slatina a Hron je rozšírený na 4 pruhy, čiže tu nájdeme ešte v trase terajšej Lučeneckej cesty, ale tu na pred zimným štadiónom sa vchádzame do tunela. Je navrhovaný tunel okrajom vlastne masívu Pustý hrad, nazvaný je tunel Pustý hrad, má dĺžku 927 metrov, čiže tu vojdeme do tunela, okrajom teda toho masívu Pustého hradu vyjdeme smerom na Krupinskú cestu, tu na mostným prepojením južne od kúpaliska prekonáme vlastne to údolie, tú dolinu Krupinskej cesty, pokračujeme do ďalšieho tunela. Do tunela Sekier. Do tunela Sekier, ktorý je trasovaný po podsi blízko Sekier. A vychádzame z toho tunela znova až za, toto je myslím, ulica Okružná. Za Okružnou ulicou vychádzame portálom von z tunela, čiže mimo zastávaného územia sídliska. A pokračujeme mostným prepojením, zase pri niekde oproti Bučine, mostným prepojením ponad rieku Slatina a ďalej pokračujeme v takej istej trase ako bledomodrý variant. Výjazd z tohto zeleného variantu je znova navrhnutý pri Bučine, to znamená, že znova aj obyvateľia mesta Zvolen, obyvateľia sídliska Sekier, okrem Lučeneckej cesty, budú môcť využívať aj tento zelený variant, alebo tento tunelový variant a budú môcť zísť pri Bučine a vrátiť sa naspäť na sídlisko Sekier Bukovinka Môťová. Čiže toto riešenie, v tomto riešení Lučenecká cesta je navrhovaná bez akýchkoľvek úprav, čiže zostane v
existujúcom tom šírkovom usporiadaní nie sú do nej navrhované žiadne stavebné ani dopravné zásahy, akurát, čo je zase veľmi pozitívne, že bude po nej premávať 50% vozidiel oproti tomu, ako v súčasnosti. Predpokladáme, že tie tranzitujúce vozidlá budú prechádzať tunelovým variantom, čiže dopravne sa výrazne odťaží, tým pádom zase by sa mali odstrániť tie zdržania a v tých špičkových hodinách alebo vo všeobecnosti sa dopravne odťaží Lučinecká cesta. Tento variant má menší vplyv na dopravný systém mesta, nie sú tu navrhované žiadne teda ďalšie stavby potrebné pre mesto, nie je navrhované ani to nové dopravné pripojenie pod Zvolenský zámok, pretože Lučenická cesta zostane tu na vlastne bez úprav, bude dopravne obťažená, čiže predpokladá, že bude postačovať aj tie dopravné pripojenia do centra mesta, ako sú v súčasnosti. Tento variant si nevyžaduje teda ďalšie úpravy na Lučineckej ceste. Toto je zelený variant. No a posledný variant je variant fialový. Ešte južnejšie, takisto je tunelový variant, začiatok úseku je rovnaký ako pri ostatných variantoch, je tu vyznačený len fialovou farbou, to je dobudovanie križovatky pri Buči, to sú tie dva smery smerom do Bystrice a od Bystrice, červená je teda v budúcnosti výhľadové prepojenie na R3, tunelovú pod Pustý hrad. No a pokračuje ďalej, tento variant nemá absolútne žiaden vplyv na dopravný systém mesta, z dôvodu, že nevyužíva žiadnu tie súbory sú veľké, ospravedlňujem sa, ťažšie sa s nimi pracuje. Tu je rozdiel oproti zelenému variantu v tom, že vchádzame do tunela západne ešte od čističky odpadových vôd. Čiže znova, trasa pokračuje medzi Veľkou strážou a Pustým hradom, ale vchádzame do tunela skôr ako pri zelenom variante. V zelenom variante to bolo až pri zimnom štadióne. Tu navchádzame ešte pre čističkou odpadových vôd. To znamená, že Lučeneckej cesty sa nedotkneme ani v tomto úseku. Takisto ani cesty 1/66, tá križovatka smerom od sídliska západ Tepličky na sútoku rieky Hrona Slatina, tá zostane bez akýchkoľvek úprav. Ani táto cesta už v tomto úseku sa nebude rozširovať na štvorpruhovú komunikáciu, čiže tu nás zostane aj v tomto viestrujúcom mostnom prepojení zostane viestrujúcom šírkovom usporiadaní. Je potrebné ju rozširovať, pretože do tunela tohto variantu sa dostávame vlastne skorej ako je táto križovatka. Nevyužíva žiadny úsek Lučeneckej cesty. Z tohto pohľadu je tento variant na dopravný systém najvýhodnejší, pretože absolútne nejakým spôsobom neovplyvňuje existujúci dopravný systém, nie je potrebné prebudovať žiadne križovatky a celá doprava sa dostane od tohto úzla vlastne už do tunelového variantu a ide samostatnou trasou mimo dopravného systému mesta. Samozrejme platí ako pri zelenom variante a v ledomodrom variante výrazne sa tak obťaží Lučenecká cesta, komunikácia Lučenecká cesta od dopravy. No, tento variant samozrejme má viac a dlhšie tunely, ideme tunelom popod Pustý hrad. Ten tunel tu má už prvý tunel, nazvaný Pustý hrad, má 2,3 km, tu nám vidíte teda areály Horného hradu, Dolného hradu, tak to ideme tunelom cez masív Pustého hradu. Prechádzame ponad Neresnickú dolinu, ale prechádzame južnejšie, hej. Kúpalisko je niekde v tejto časti, čiže prechádzame južnejšie mostom ponad Neresnickú dolinu. Prejdeme do ďalšieho tunela, nazvaného tunel Bukovinka, ktorý má 1,8 km. Ten ide zase mimo akékoľvek zastávané územie mesta, obchádza dokonca záhradkárske osady, hej, ktoré sú pozdĺž chatové oblasti, ktoré sú pozdĺž vodnej nádrže Vôďová. Tu nám musíme ešte prekonať mostom
cestu, ktorá ide do Sekierskej doliny, to sme niekde ale pod areálom Ekoman, tam bude nový most a vchádza do tretieho tunela nazvaného Záložná, ktorý má 1,4 km a ten by mal výjsť niekde na konci vodnej nádrže Môťová, tam kde už vlastne vodná nádrž Môťová ide do potoka, hej, tuna na konci. Tuna by malo byť znova mostné prepojenie vodnej nádrže Môťová a potom vlastne ideme nezastaveným územím mesta, pripájame sa znova ideme nezastávanými územiami, sa pripájame znova pri Vieskovci a pri Zvolenskej Slatine na ten už v súčasnosti budovaný úsek. Čiže takto nejako vyzerá fialový variant. Hej, tu sme už na konci trasy, znova ten žltou čiarou sú nakreslené, jestvujú sa teda rýchlostná cesta R2, úseku od Zvolenskej Slatiny v Odetve. Čiže takto vyzerá fialový variant, tu na tiež teda nepredpokladá žiadne veľké prekážky, keďže tu ideme väčšinou poliami a nezastávanými územiami, ideme teda na úrovni terénu. Možno by som vám ešte ukázal z úplne posledného rokovania doplňujúcu informáciu. Bledomodrému variantu, o ktorom teda tiež aktívne rokujeme. Ja sa ešte vrátim k tomu bledomodrému variantu. To je teda ten mestský variant. Predpokladám, že najväčšia obava, alebo asi nazval by som to obava, ktorá je z toho, ako je to možné vyriešiť ten tunel v tých častiach, kde sme najbližšie k Môťovej a k Nižovcu. To je vlastne ten tunel, ktorý začína pri Všešportovom štadióne a vychádza teda, ako som hovoril, pri tých plynároch na Okružnej ulici. Akým spôsobom bude riešený tento tunel, keďže ten tunel je v blízkosti obytnej zástavby. Zatiaľ máme informácie, obnovené informácie, že žiadny z jestvujúcich domov by nebolo potrebné asanovať. Tu je nakreslený taký charakteristický rez. Zase sa mi stratilo myš. Tu je nakreslený charakteristický rez, ako by sa ten tunel dal zrealizovať. Vidíte, ten rez je zase, sú to dve cesty. Toto by bola naša lučenecká cesta a toto je tá rýchlostná komunikácia. 4 jasné pruhy pod terénom. V blízkosti je zástavba bytových domov alebo rodinných domov. Bola by to nová progresívna metóda, ktorá sa použila raz na Slovensku v Prievidzi, ináč sú prípady zo zahraničia z Čiech. Ten tunel by sa dal vybudovať takým spôsobom, že prvé, čo sa spraví, tak sa vrtví, sa spravia tieto zvislé steny toho tunela. Tým pádom nehrozí, že by sa vykopala jama pre tunel a že by sa tie svahy nejakým spôsobom zosýpali. Proste urobia sa obvodové steny toho tunela, tie zvislé steny by sa spravili vrtaním. Následne by sa odkopala, načas by sa musela zrušiť lučenecká cesta. Spravilo by sa prekrytie toho tunela, čo je zaujímavé, že prvé by sa spravilo prekrytie tunela. Spätne by sa dobudovala lučenecká cesta a tunel by sa mohol budovať hlbením popod tú stropnú konštrukciu. Tunel by sa robil hlbením popod stropnú konštrukciu a tak by sa vlastne vybudovala konštrukcia vozovky, všetky potrebné inžinierské siete a takým spôsobom by sa dobudoval ten tunel. Má to veľké výhody tým, že vlastne ten výkop pre ten tunel by sa nezosýpal a nebolo by ho potrebné zbažiť. Prvé, čo by sa spravili obvodové steny, vrchná konštrukcia, vrátila by sa naspäť lučenecká cesta a následne by sa až budoval tunel. Čiže aj tu máme riešenie, nové riešenie, ktoré by čo najmenej obmedzilo premávku Môťovej. A ešte možno posledná vec, ktorá poviem. Bledomodrý variant sa už zaoberá aj tým, že ako riešiť dopravu počas výstavby.
zase dáte. Tak to je super. Vidíte, už počujem z pléna, že ako by to bolo riešené počas výstavby, tým rezom som dokumentoval, aby sa čo na najkračšiu dobu obmedzila premávka na Ročeneckej ceste počas výstavby toho tunela, ale je tu teda riešenie, isto sa nevyhneme tomu, že načas bude musieť byť prerušená premávka na miestnúcii Ločeneckej ceste a to je práve riešené touto fialovou komunikáciou, to je vlastne komunikácia, z časti sú vybudované úseky, aj to je okolo Bučiny, tu na cez dolnú kolóniu, tu na kúsok cesty bude potrebné vybudovať a potom tu na je tá komunikácia, to je prijazdová cesta k Žovské železničným opravovým strojárňam, tu na okolo Liazu a napojíme sa vlastne ešte kúsok ďalej. Áno, napojíme sa vlastne tým jestrujúcim mostom, jestrujúcim mostom, ktorý ide do areálu Liazu. Takto by bola realizovaná obchádzka počas výstavby tunela a počas obmedzenia doprav premávky na Ločeneckej ceste. Dostali by sme ďalšiu komunikáciu, ktorá by bola v rámci tohto diela by bola pre mesto vybudovaná. Národná diaľničná spoločnosť by nám ju vybudovala. Bola by to miestna obslužná komunikácia, 8 metrov široká, 40 km návrhová rýchlosť, ktorá by nám v budúcnosti zostala a ktorú by sme možno vedeli využiť. Hovoríme o tom, ako cyklistické prepojenie sídliska Sekie so sídliskom z centrom mesta napríklad. Aj také alternatívy sú, čiže ďalšia komunikácia by v rámci tohto bola vybudovaná. Čiže takto som vám sa snažil priblížiť varianty. Tu nám napovedajú pani primátorka, že ak ešte máte trpezlivosť, tak by som vám aspoň ukázal aj severné varianty. Môžem vás poprosiť, najprv spravíme všetky varianty. Takto, ešte mi tu z pléna pán predseda dopravnej komisie mi hovorí, že ešte som nevyzdvihol pri bledomodrom variante ďalšiu úpravu, ktorá sa nám podarí docieliť. Ako som... Dohovorím a potom bude priestor na diskusiu, lebo podľa mňa takto nikam neprídeme, keď sa budeme prekvapiť. Ako som spomínal, okrem miestujúceho mosta, Dobronevský most, ktorý sa odpája z Ločeneckej cesty, bude vybudované nové mostné prepojenie. To je vlastne terajšia križovatka Krupinskej cesty z Ločeneckou cestou, tá nová dvouúrovňová. Odtiaľ by mal začínať teda nové dopravné pripojenie do centra mesta. A tu na súčasťou tohto zámeru bude preložka Masarykovej ulice, ktorá bude preložená medzi železnicu a medzi Višňovského park. Tým pádom sa nám podarí odťažiť a úplne zrušiť križovatku pod zámkom. Tu nás sa nám podarí náš dlho plánovaný zámer spojiť pešiu zónu so Zvolenským zámkom, vypadne tá veľká križovatka pod Zvolenským zámkom a bude nahradená vlastne preložkou Masarykovej ulice medzi železnicou a Višňovského park a pôjde ponad jestrujúci, popod teda jestrujúci Dobronevský most, napojí sa v novom kruhovom objazde križovatky Iskrov a Jesenského a tu bude zapojený aj ten priváčač z Erky a takisto to bude vlastne aj cesta zo Sekiera, čiže táto varianta nám umožní zrealizovať teda aj úpravu vlastne už vnútorného dopravného okruhu v meste. No a teraz ešte bola požiadavka na prezentáciu tých severných variantov. Už to tu pani primátorka spomenula. Naším úmyslom je teda, aby sa do posudzovania opäť dostali aj tieto severné varianty, ktoré boli rozhodnutím štátnej kúpeľnej komisie zatiaľ zamietnuté. No, toto bude možno, ja nebudem asi vysvetľovať genézu, lebo to je nadlhšie. Ale proste hre, alebo čo by sme chceli ešte vrátiť do posudzovania, sú dva severné varianty. A to je variant oranžový
a variant modrý. Sú to nové varianty. Nové varianty, ktoré sú navrhnuté znova v rámci tejto štúdie uskutočniteľnosti. Všetky tie pôvodné varianty C3, C5, ktoré ste sa tomu venovali, ktoré boli zamietnuté štátnou kúpeľnou komisiou, na základe podrobného hydrogeologického prieskumu, ktorý trval 3 roky, boli zamietnuté, nemá zmysel opätovne predkladať na štátnu kúpeľnú komisiu ani na ministerstvo zdravotníctva, pretože raz bolo o nich rozhodnuté, majú negatívny vplyv na minerálne vody na Sliači, naozaj predstavujú reálne ohrozenie minerálnych vod na Sliači. Štátna kúpeľná komisia sa vyjadrila, že ich hlavným cieľom ako štátnej kúpeľnej komisie ministerstva zdravotníctva je chrániť prírodné bohatstvo Slovenska. Kúpele Sliač sú renomované, majú veľmi kvalitnú minerálnu vodu, čiže v žiadnom prípade by nemali dopustiť oni a ich, je to ich úlohou chrániť minerálne pramene. To je dôvod, prečo bol nesúhlas teda s tým pôvodným variantom C3 a C5. Napriek tomu navrhujeme ďalšie nové varianty. Ich úprava asi spočíva v tom, že sú oddialené viac od minerálnych prameňov na Sliači, ako boli tie pôvodné varianty, a nepôjdu tak hlboko do terénu, ako boli pôvodné varianty. Čiže máme v hre, opätovne by sme chceli do posudzovania zaradiť tmavomodrý variant, ktorý ide v trase takmer pôvodného C3 variantu, akurát vlastne prechádza na hranici katastrálneho územia Zvolena a Sliača a nebude sa už odpájať z Rákoša teraz, keď idete do Bystrice od Hypernovy, tak idete ulicou Rákoš, to je táto komunikácia, a pripájate sa na rýchlosnú cestu R2 na R1 sa napájate. Ja to ukážem takto. Pôvodný variant C, tu je Hypernova, tu je ulica Rákoš, pripájate sa na jestvujúcu R1 smerom do Bystrice. Toto bolo pôvodný variant C3, že by sa tu odpájalo a pokračovali by sme severným obchvatom mesta. Tento variant hovorí o tom, že sa budeme pripájať na križovatke na Kováčovej. Tá bude musieť byť dobudovaná, takto veľkolepejšie. Bude musieť byť dobudovaná, čiže bledomodrý variant sa oddialuje sa od Sliača v tomto úseku, ide po hranici katastra, toto je rozmedzi hranice katastra medzi Sliačom a Zvolenom. Čiže tuna sa snažíme vlastne oddialiť od tých minerálnych prameňov. V tejto trase bol spravený podrobný hydrogeologický prieskum, tu sa objavili minerálne pramene, takže odchádzame ďalej od tej trasy. A tuna už pokračujeme v trase, takmer tej istej trase, ako bol pôvodný variant C3, avšak s tým rozdielom, že by sme sa nemuseli tak hlboko zakopávať, tam boli pôvodne hlbené tunely, ale nie tunely, ale bolo potrebné sa zakopávať, a touto úpravou by sme docielili to, že tá hĺbka, ako zásah do toho podložia by bol oveľa menší ako pri tom predchádzajúcom variante. No a modrý variant teda prechádza v trase toho pôvodného variantu C3, čiže tu toho možno nejako budem dokumentovať. Tuna je Sliač, sú kúpele Sliač, toto je hranica ochranného pásma 1. stupňa kúpeľov Sliač, toto je hranica ochranného pásma 2. stupňa kúpeľov Sliač, čiže tuna niekde, ako je bývalé rolnícke družstvo na Sliači, čiže bledomodrý variant ide v nezastávanej trase, tam tým údolím, pokračuje vlastne cez nezastávané územia a pokračuje vlastne až po Zvolenskú svatinu. Tuna je to už zrozumiteľšie, tuna je Lukové, tu je Lieskovec, čiže medzi Lukovým Lieskovcom po tých Lúkach, tuna je bývalá kafilerka, tuna je cesta z Lieskovca smerom do Solnej, tuna okolo družstva na Lieskovci, pokračuje ďalej až na ten v súčasnosti budovaný koniec úseku. Toto je modrý variant. Raz bol tento variant už zamietnutý.
Raz bol tento variant zamietnutý, čiže ak sa podľa mňa niečo dá spraviť, tak len tým, že sa nejakým spôsobom upraví ten variant. Máme navrhnutý takýto spôsob úpravy. Či to bude postačovať, nebude postačovať, to teraz nevie nikto povedať, ale našou snahou je spoločnou snahou aj s Národnou diaľničnou spoločnosťou je znova sa pokúsiť predložiť ministerstvu zdravotníctva takto upravený variant. Ak ani to nepôjde, tak je ešte priaznivejší variant pre kúpele na Sliači a pre minerálne vody na Sliači, ale nie len na Sliači, ale aj na Borovej hore. Lebo tie informácie, ktoré máme, tie minerálne pramene a to dotovanie tých minerálnych prameňov, ja presne tomu nerozumiem, ale čo som už som sa s tým stejgeri oboznámil, tie minerálne pramene na Borovej hore a na Sliači sú ovplyvnené navzájom, dokonca až s minerálnymi pramenami na Čeríne, v Čačine, ktorí tam chodíte, tak sú navzájom prepojené, takže obava je, treba ochraňovať všetky tie minerálne pramene, takže takisto je obava aj o stratu minerálnych prameňov na Borovej hore. Takže ešte je tu jeden priaznivejší variant, ktorý ide už len krátkym úsekom zasahuje do ochranného pásma 2. stupňa. Znova sa odpájame v križovatke na Kováčovej. Ide to bližšie k Zvolenu, ale v súčasnosti nezastávanými územiami na Rákoši. A tu prechádzame cez zastávané územie mesta v trase Borovianskeho potoka. Potom prechádzame tunelom popod terénu vyvýšeninu Sarvaška. Tu prechádzame popod Bakovú jamu, popod bývalý vojenský areál na Bakovej jame. To prechádzame všade v tunelovom variante. Tu na niekde pod bývalým poľnohospodárskym družstvom Baková jama vyjdeme z tunela a pokračujeme zase už tými nezastávanými územiami zhruba ako ten modrý variant medzi Lukovým, Rieskovcom, okolo družstva na Rieskovci sa pripájame teda na Zvolenskú zlatinu. Aj tento variant už bol zamietnutý v rámci tejto štúdie uskutočniteľnosti štátnou kúpeľnou komisiou, ale znova sa pokúsime s tým, že upravíme pozdĺžný profil toho variantu, asi v takom zmysle, že tento rasený tunel nepôjde tak hlboko popod zem. To ale znamená, že tu na cez zastávané územie mesta v trase Borovianskeho potoka budeme musieť vyjsť na terén. Čiže znova bude mať negatívne vplyvy, ktoré bude treba opätovne eliminovať ako pri niektorých týchto ostatných variantoch. Čiže takto v krátkosti tieto severné varianty máme ešte opätovne záujem predložiť na štátnu kúpeľnú komisiu. Ďakujem. Ďakujem Peťovi Kašovi za vyčerpávajúce vysvetlenie. Dúfam teda, že vás to veľmi neunavilo. A teraz nastane priestor na otázky, ale ja by som vás naozaj poprosil o jednu z